nočeky a mám pre teba kvízovú otázku. To ako jediný Slovák hral za Real Madrid? Jasné, že viem. Legenda slovenského futbalu. Peter Dubovský. Môžeme mať v Madride zase taký lukratívny parking 3 km od centra. Jak... Páni! Keď máš kontakty, furt dobre zaparkuješ. Presne tak. Poď, ideme. A kde ideme? No, čaká nás inak dosť kontroverzná vec. Komu fandíš Španielsku? Barcelone. A kde ideš teraz? Poďček vám pozrieme. Čo to pôjdeš? To páčky máš pripravené? Mám tu vrcáku. Ja musím skontrolovať, zajdeme sa pýtať na skúšku. Máme ešte jednu úlohu tu na, v Madride. Spolužiak zo stredej mi napísal, že či by som mu nedoniesol dres Ramosa. A kto to bol ten druhý? Keď si dobre pamätám, tak Roberto Carlos. Ja, jasné, hej, Roberto Carlos a Sergio Ramos. Tak poďme sa pozrieť, že či ho tu majú. No a keď budú mať aj jedného aj druhého, koho zoberieme? Že ho mám napísať, že je online na telefóne. Nie. My vybereme, Dobre, tak vybereme my. Koho by si vybral ty? Pre mňa či pre ňho? Pre ňo. No prosím, keby si mal rozhodnúť, koho bereš? Ja by som zobral Ramosa. Ja Carlosa. Vážne? Tak uvidíme, bude bitka možno tu. Len či budú mať taký veľký dres, ak znáš, že Carlos taký bol. Však toto, a on chce XXL. Je... XXL Carlosa? To je porádny chlop. To ani nemôžu vyrábať taký dres. Vôjde, neboj sa. Ideme prehliadku štadiona, Real Madrid. Ideme na to, no. Poďme pozrieť ceny. A ja už vidím z diaľky ceny, ja sa ani nebudú páčiť veľmi. Teraz, keď už máme ten úsporný režim, ale keď už sme tu, no tak nechoďme tam. Však vieš, to je také. Real Madrid. Vidíš tú cenu už? 30 eur. Krát 2. OK, no tak ideme kúpiť listok. Hej. Dobre. To však ma pozví, ne? Však pozývam ťa pozví. Paráda. A zdaj kartu. No tak listky kúpené. Nakoniec nestali 30 eur, ale 25, tak... 5 na kávu. Strašne rád som, každá zľava je zľava. Nie, 30 eur stálo, keď si zoberiete tú audio, neviem ani, jak sa to volá, ten audio prehrávač. Ale keďže nerozumieme po španielsky, je nám zbytočne. Bolo by to aj po anglicky určite, ale však vieme skoro všetko o Real Madrid. Čo nevieš, tak ti poviem. Komu by si zavolal na Slovensko, keď si potreboval nejakú infošku o Reale? Kto myslíš, že by to vedel? Braňo Ondaš, hneď ma napadlo. Ty kokos, jak si to vyhodil. No, hneď Braňo. Braňo by si hneď volal? Určite, hej. Braňo. Braňo všetko zná. Kto tu kedy hral, kto tu kedy spal, kto kedy s kým a ako. Myslíš, že vie aj teraz, jak stoja? Trebalo by mu zavolať, že jak ten Real v tabuľke, bo neviem momentálne. Včera vyhrali 88 minúte, dali na 1-2. No nič, ideme dnu. No čo? Áno, no se pojde. Sanka dole. Čo to tam svieti na tú trávu? Žiarovky. A funkciu to má? Že by tým holúbom, čo sú tam dole, že by im bolo teplo. Či čo to za zvieratka? Či to sú tulene? Čo, ideme sa prebehnúť trošku? Kopáčky mám pripravené. Trošku na bránku bomby. Thank you.
Zaujímajú ma tvoje pocity momentálne, síce sme ešte len na začiatku. To je tu nasilné, ty kokos. História, hráči, akí sa tu vystriedali, pecka. Kto je pre teba taká najväčšia ikona Realu Madrid? Momentálne či celkovo? Celkovo, história. Neviem, ja si stále spájam Real Madrid s Sergiom Ramosom. Neviem, stále keď Real, tak Ramos. Ramos, buty. Ty? Ja, Ronaldo, Guti, Zidane, Beckham, Figo. Do výpky, hej, sa ti zachcelo. Čo jebeháš? Tu na neuklameš na ihrisku, že bol som tam. Nie, nie. Na koho to tak kričíš, koho to tak nemáš rád na tom ihrisku? Však ten Bale nič nehrá. Dávaj ho dolu. Ronaldo tu dával Xavera. Dal by som veľnésko teraz. Myslíš, že keď sme sa vyzlekli a... Takú fajnovú výrivku. Myslíš, že by nám dovolil? Mne by stačila aj sprcha. To je pravda. Len trošku načapuj tie mi vejdu tašky. Do fľaštičky? A kde ide, že? Zastavilo máš toto. A dávaj nazad na lavičku. No čo, pán prezident, ideme na to? Dobrý večer sa praje, poďme na to. A vy čo tam sa pýtate? No čo, páči sa vlog? No dúfam, že hej, bo je po chlebe. Čo? Čo ty tam vzadu? Sa ti nepáči dačo? Nezabudni dať na konci odber. Sme na konci túru, už nás čaká len shop a treba nám kúpiť ten dres. Hej, poďme sa popozerať. Ramos alebo Roberto Carlos. No. Tak čo, ako to rozhodneme? Myslíš, že my to rozhodneme? No a kto to má rozhodovať, čak my to kupujeme. Strihačky budú? Podľa mňa ani Carlos tu nebude. Carlos tu nebude, Carlos tu musí byť. Podľa mňa sú tu len aktuálni hráči. Zvedaví na cenu. No, koľko? Nepoteším na koho. No, normálne, však tak som aj rátal. Tak si rátal? A koľko si čakal? 100, 120. Som čakal 70. V Liverpoole boli po 70-čka dresy. V Liverpoole. To je Villerpool, a nie Real Madrid. Virelpul, toto čo po Prade, to tá Virelpulka.
Dobre, Čeky, tak Carlosa nemajú, sú tu len aktuálni hráči, takže bereme Ramosa, no tá vyhral si. Bereme Ramosa, musím nájsť XL-ko. No, to dáve, hej. Však to je M. Aj. Hore na vešákoch sú čísla. Da kedy jak... Dobre, mám ho, idem ho vyskúšať. Zázrak, že si ho našiel. Chcel skúšať S-ka, XS-ka, pozeral na gorlieríky, že akože... Či to náhodou nebude toto. Ja, nič, ide skúšať. Som zvedavý, či dobre vyskúša, či nie naopak náhodou. Nerozprávam nič. Zase si ma zhejtoval. Čeky neskúša, bo nemá plecia. Toto mu chýba. Arms, ramena. Hej, ty si najlepší a najsilnejší. Počuť, tebe ide ten dres. Pozri, aký mám výsko, je Ramos. Dobre. Tiež splnený, berieme ho. Už len to najpríjemnejšie. Money, money, money. Máme za sebou Real Madrid, čo na to hovoríš? Real Madrid je klub, je tu značka. Madrid je proste Real Madrid. Nič viac tomu asi netreba, ja si myslím. Môžeme to aj tak zhrnúť. Neviem to ani opísať slovami, ako by som vám to vysvetlil. Je to topka proste na svete. Byť hráčom Real Madrid. Ale keď sa nás pýtali, že či chceme byť členmi, my že... Dali sa, či sa chceme stať členmi. Realu Madrid, no ale... A chlap, že prečo? Ako vážim si ich? Vážim si tento klub, ale... Srdiečko je niekde inde v Španielsku. A ešte tam pôjdeme, čiže dozviete sa, že kde.